Vitajte, tento sprievodca vám umožní vaše prvé kroky do Feng Shui. Volám sa Miroslava Letrichová a pracujem ako Feng Shui konzultant. Študovala som v Austrálii s majsterkou Rosalind Deleu, ktorá sa radí medzi špičkou odborníkov Feng Shui vo svete. V tomto krátkom videu by sme radi sprístupnili staré čínske umenie umiestnenia pre vás všetkých. Nasledovaním pár drobných tipov sa pripravte byť otvorený prijať pozitívne zmeny do každodenného života. Mnohí sú zmetení, až kým neobjavia rôznorodosť škôl Feng Shui. Príklady v tomto videu sú vašimi prvými krokmi, nech sa už rozhodnete nasledovať akúkoľvek z nich. Feng Shui doslovne znamená voda a vietor. Táto veda má svoj pôvod v Číne pred 5 až 7 tisícmi rokov. Voda a vietor boli dva smerodajné živly pre starých Číňanov, keď hľadali vhodný priestor pre stavbu svojej dediny. Niektoré z domov sú ešte dodnes zachované. V súčasnosti so zmenou klimatických podmienok si uvedomujeme čoraz naliehavejšie potrebu spolupráce s prírodou, vytvorenie balansu a harmónie s našim prostredím. Jednou z dôležitých súčastí Feng Shui je Qi. Je to životná sila, energia, ktorá dáva život všetkému. Qi plynie meandrovito, pohybuje sa po oblúkoch, vlnách, špirálach, labyrintoch a niekedy dokonca aj po krátkych priamych líniách. Meandrovité cesty požadujú od vodičov ísť pomaly a toto je podstatou dobrého Qi. Rovná cesta zmení Qi na Sači, je to nebezpečné Qi. Na obrázku môžete vidieť, že obyvatelia domu, na ktorý smeruje rovná cesta, sa necítia veľmi spokojne, nakoľko cítia ohrozujúce Sači po celý čas. Predstavte si situáciu, keď viac ciest smeruje na jeden dom. Ten stres, ktorý ľudia musia cítiť, neustále vidia premávku a dokonca počujú hluk. Sači ich ohrozuje a stáva sa tým, čo vo Feng Shui nazývame otrávený šíp. Otráveným šípom môže byť tvár, ostrý roh alebo čokoľvek, čo mierí na vás alebo na váš dom. Na tomto obrázku strom je umiestnený v priamej línii s chodovými dverami a pôsobí ako otrávený šíp. Neumožňuje Qi vstúpiť zľahka dovnútra. Strom sa stáva nebezpečným. Pozrite sa na nasledujúce obrázky, kde všade môže byť otrávený šíp vo vnútri domu. Pootvorené dvere, keď ležíte v posteli, zvažujúci sa strop. Pre osobu spiacu pod nižšou stranou musí byť rané vstávanie ťažké alebo dokonca sa môže cítiť utláčaná počas spánku. Ďalej vyčnievajúci trám spôsobuje bolesti hlavy. Každý roh namierený na vás počas spánku vytvára diskomfort. Skôr ako sa dostaneme do interiéru domu, dôležité je pozrieť sa vonku. Hlavné dvere sú ústa, ktorými vstupuje Qi dovnútra a preto by mal byť tento priestor čistý, výrazne zadefinovaný a pozývajúci vás dovnútra, rovnako aj vstupná chodba. V obývačke vaša sedačka víta návštevu a televízia by nemala byť prvá vec, ktorú uzriete hneď po vstúpení. Ak je televízor centrálny bod, je to posolstvo, že pozeranie televízie je dôležitejšie vo vašom živote ako komunikácia. Buďte opatrní s umiestnením nábytku. Ak zablokujete prúdenie Qi, blokujete aj pozitívne veci vo vašom živote. Na tomto obrázku navrhujem presunúť stôl z rohu ďalej tak, aby sa dalo pozaň prejsť. Ak vy prejdete, prejde aj Qi. Otvoríte tak priestor pre nové príležitosti. Krásne pripravený jedálenský stôl a dekorácia odrážajúca sa v zrkadle zdvojnásobuje hojnosť. Otvorená kuchyňa vám umožňuje udržiavať konverzáciu s hosťami. Nezabudnite, že na kuchynskej linke nemá miesto to, čo každodenne nepoužívate. Na chladničke si ponechajte len magnety s aktuálnymi informáciami. Ďalšie pripnite na stranu a kuchyňa bude pôsobiť upravene. Chladnička plná ovocia a zeleniny je znakom zdravia a hojnosti. Váš výber jedla určite ovplyvní kvalitu vnútorného Qi. Ďalší spôsob prinesenia hojnosti do vášho života je umiestnenie reflexného materiálu za sporák. Antikor alebo lesklé obkladačky majú podobný efekt ako zrkadlo. Odrazom zdvojnásobia kvantitu jedla. Poďme do detskej izby. Vyzdobte ju výkresmi, ktoré maľovalo vaše dieťa a pravidelne ich obnovujte. Pocit istoty mu dáte fotkou alebo obrazom obidvoch rodičov umiestneného vo výške jeho očí. Ak sa dve deti delia o jednu izbu a poschodovú posteľ, podporte to plachejšie spať hore, aby ste predišli problému súrodeneckej dominantnosti. Ak deti alebo aj dospelí majú slabý spánok alebo zdravotné problémy, skúste sa na to pozrieť prakticky.
Čo je na druhej strane za stenou? Elektrické zariadenia určite ovplyvňujú zdravie počas spánku. Posuňte sa ďalej od tejto steny a najlepšie riešenie je presunúť sa do inej izby, ak to je možné. Letmý pohľad na vašu spálňu. Čítate v posteli? Máte vo svojej spálni televíziu? To sú dve no feng shui. Vaša spálňa je vaše útočište lásky a pohody. Práve tu, viac ako inde v byte, sa venujete svojmu partnerovi a tiež relaxujete. Ako sme videli na prvých obrázkoch tohto videa, vyčnievajúce trámy sú v spálni veľmi nebezpečné. Úspešne môžete čeliť ich otráveným šípom s baldachínom. Skontrolujte elektromagnetické vlny vo vašom dome. Elektrické prestieranie, rádiobudík s LCD obrazovkou, telefón môže narušiť váš spánok a vyvolať bolesti hlavy a ďalšie choroby. Výzdoba vašej spálne je veľmi dôležitá. To, čo visí na stene, je posledná vec, ktorú vidíte pred tým, ako zaspíte, a zároveň prvá, ktorú uzriete ráno po prebudení. Ako začínate svoje dni? Čo ovplyvňuje vašu noc? Nepotrebné veci sú feng shui nepriateľ číslo 1. Na začiatku každej sezóny sa pozrite do skrine a zbavte sa všetkého, čo ste nenosili posledných 12 mesiacov, kde vám nesedí veľkosť alebo je to už von z módy. Keď zoradíte svoje veci podľa farby, vášmu šatníku dodáte príjemný vzhľad. Utriedením vecí tak podvedome triedite záležitosti vo svojom živote. V spálni toho veľa nepotrebujete, posteľ a pekný obraz. Udržujte ju v jednoduchosti a čistote. Váš život bude presne taký istý. Máte pocit, že vaše peniaze idú na zmar? Dôležité je udržiavať toaletu zatvorenú, keď sa práve nepoužíva, a neznečisťovať tak či, ktoré prechádza do priľahlých miestností. Keď sa cítite slabý a bez chutí, začnite triediť nepotrebnosti s pozitívnym zámerom. Táto nepríjemná energia vás čoskoro ponechá a vy sa budete cítiť povznesený. Vaša aura nadobudne nové vibrácie, keď všetko navôkol bude upravené a čisté. Čo všetko dom o vás prezradí, je ohromujúce. Po vstúpení dovnútra mi ukáže vaše prednosti a aj vaše slabé stránky. Začnite vnímať svoj domov s novým pohľadom a objavíte jeho skryté posolstvá. Navštívte 2 stránky s informáciami v slovenčine: www.fengshuiharmonies.com a www.fengshuisteps.com. Dozviete sa o nás viac. Ďakujem za vašu pozornosť a do počutia v ďalších videách.